Chlapec 17 rokov natáčal video a zasekol sa v akváriu. Wow. Zruš tú disciplinárku. Prečo by som to mal odvolať? Lebo je to tvoj syn, ty kreten sprostý. Je všetko v poriadku, pán doktor? Áno, je. Toto je naša nová posila, doktor Martiniak. Prosím vás, pomôžte mi! Dali ste môjho syna do rúk úplnému začiatku. Pokojte sa! Nevieš, kde je mama? Máš nás na svedomí. Neviem, o čom hovoriť. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.